musí povedať to, čo povedať musí, a tak odovzdá slovo. A do tej takej tej pomyselnej funkcie práve teraz si dovolím menovať i vás. Nech sa vám páči. Ďakujem veľmi pekne. Hrady vždy mali taký svoj názov, ktorí sa starali o tých, ktorí bránili hrad, ale hlavne boli pre kráľa, pre kráľovnú aj spovedníkmi, aj radcami. Pán Boh má zmysel pre humor, keď ma urobil farárom na Podhradovej, kde je aj hrad, a kde jedna z vecí, ktorú mám robiť, sa stať aj hradným kňazom. Ja to skôr poviem, že to tak vyzerá ako náhradný. Lebo možno by tu mal byť biskup, ktorom patrí celé tú územie, takže ja som nie hradný, ale náhradný. A prišiel som tu priniesť to, čo cirkev vždy sa snažila priniesť, a to je slovo nádeje a požehnania. Tak, ktorý veríte v nádeje a v požehnanie, ktoré prichádza tam, kde sa ľudia zjednotia v modlitbe, tak vás poprosím, keď sme na chvíľku povstali a mohli sa modliť o to, aby Pán Boh skutočne požehnal toto miesto. Nielen počasím, ale aj krásnymi zážitkami, ktoré tu budeme môcť spolu prežiť. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vypočuj moju modlitbu a naše volanie nech dôjde ku Tebe. Všetko, čo Boh stvoril a udržiava, všetky udalosti, ktoré sám prozreteľnostne riadi, aj diela ľudí, ktoré sú dobré a vedú k dobru, hýbe srdciami a ústami veriacich, aby velebili Boha, pôvodcu a prameň každého dobra. Týmto našim požehnaním vyznávame vieru, že tým, čo si uctia Boha, ktorí ho milujú, všetko slúži na dobré. Nepochybujeme, že treba vždy a vo všetkom hľadať Božiu pomoc, aby sme sa prinkli k vôli nášho Otca a v Kristovi mohli všetko robiť na Božiu slávu. Započúvajme sa do Božieho slova, ktoré nás k tomu povzbudzuje. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, neprestávame sa za vás modliť a prosiť, aby ste boli naplnení poznaním Božej vôle, vo všetkej múdrosti a duchovnej chápavosti. Aby ste žili, ako sa patrí, vzhľadom na Pána. Páčili sa mu vo všetkom tým, že budete prinášať ovocie všetkých dobrých skutkov a raz poznaní Boha. Aby ste mocou Jeho slávy, upevnení všetkou silou, boli veľmi trpezliví a vytrvalí a s radosťou vzdávali vďaky Bohu Otcovi, ktorý vás urobil súcimi mať účasť na podiele svätých vo svetle. On nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna, ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. Počuli sme Božie slovo. Toto slovo nám pripomína to isté, čo tieto hradby. Že tu na zemi všetky kráľovstva majú svoj koniec, zaniknú. Nie sú trvalé, ale existuje jedno neotrasiteľné kráľovstvo, ktoré neskončí a vláda, ktorá bude trvať naveky. Vláda lásky, dobrého Boha, ktorý pozýva všetkých k tomu, aby mu dôverovali, že im toto kráľovstvo daruje ako dar. A my zvolávame toto požehnanie, aby aj toto miesto sa stalo miestom, kde ľudia si možno uvedomia pominuteľnosť toho ľudského, keď sa budú zamýšľať nad tým, že niekedy toto bolo luxusné miesto, bolo to miesto pre vznešených ľudí a teraz sa tu možno stretá obyčajný pospolitý ľud. A že možno niekedy sa role vymenia a že to, čo sme mysleli, že pretrvá veky, zaniklo a to, čo sme mysleli, že nemá žiadnu budúcnosť, pretrváva. A toto miesto, verím, že Boh chce urobiť miesto, kde sa bude prihovárať človeku, a kde bude mnohých povzbudzovať a dávať im nádej. A o to sa môžeme spoločne modliť. Volajme spoločne. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Večný Bože, Ty dávaš hlbší zmysel životu. Ak celým srdcom plníme Tvoju vôľu, milostivo nás naplň duchom svojej svetosti. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Ty túžiš, aby sme Tvoje rozmnožené dary dávali Tebe a našim blížnym, bratom a sestrám. Príjmi dary našej služby a lásky aj tých, ktorí tu tvrdo pracovali. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie.
Ty na nás vždy hľadíš láskavým okom. Vypočuj, Pane, hlas tých, ktorí dúfajú v Teba. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Ty si poslal na svet svojho Syna, aby odstránil kliatbu hriechu. Prinesol nám Tvoje požehnanie. Naplň nás všetkých, ktorí sme sa tu dnes zišli, Tvojim nebeským požehnaním. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojho Syna, v ktorom voláme Abba, Otče. Vypočuj synov a dcery, ktorí uznávajú a oslavujú Tvoju otcovskú dobrotu. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Prosíme ťa, aby bolo aj dobre počasie, aby sme tu strávili pekný deň, aby sme si vytvorili vzájomné dobré vzťahy a mohli sa tu stretať z roka na rok stále zrastajúcom Tvojom požehnaní. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Prosíme ťa aj za tých, ktorí ťa nepoznajú, nevedia, že ich miluješ, aby v Tvojom požehnaní spoznali Tvoju lásku a dobrotu. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Prosíme ťa o požehnanie aj pre všetkých umelcov a pre všetkých, ktorí tu budú vystupovať, aby Tebou chránení boli v bezpečí, aby si neublížili, nič sa nikomu nestalo na tomto pódiu. Pane, nech je nad nami Tvoje požehnanie. Teraz posilníme naše prosby modlitbou, ktorú nás naučil Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si stvorený svet podriadil ľuďom, aby si vzájomne prejavovali služby, dobroty a lásky. Prosíme ťa, dobrotivo, vypočuj naše prosby, ktorým zývame Tvoje požehnanie na tieto ostatky hradu. Na toto pódium, aj na všetky sprievodné akcie, ktoré sa tu budú diať. Vzývame Tvoje požehnanie na všetkých, ktorí budú užívať tieto veci pre svoju potrebu, aby ťa stále uznávali ako najvyššie dobro a aby svojim bratom a sestrám slúžili s úprimnou láskou a dobrotou srdca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami, Boh, ktorého všetko velebí, nech vás skrze Krista vo všetkom žehná, aby vám všetko slúžilo na dobre. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ja teraz prejdem popri týchto hradných múroch, požehnám ich svetenou vodou a vy môžete spokojne pokračovať vo svojom programe a vyprosujem vám požehnaný zbytok dňa. Všetko dobré.